Kráska a zviera. Za horami, za dolami žil v ďalekej krajine jeden bohatý kupec. Mal 3 céry. 2 staršie boli zlé a márnivé. Len najmladšia, Kráska, vedela svojou dobrotou potešiť jeho srdce. Keď sa jedného dňa zberal znova na cesty, spýtal sa, čo im má priniesť. Šaty zo zamatu a zlaté šperky, ozvali sa hneď staršie sestry. Mne postačí i červená ruža, povedala Kráska zrodenému otcovi. No pri návrate kupca prekvapila silná búrka. Všere odbočil z cesty a dlho blúdil lesom. Už strácal nádej, že ešte niekedy uvidí svoju rodinu. Keď tu náhle zbadal veľký hrad, podišiel k bráne a zakričal. Haló, je tu niekto? Nik mu neodpovedal. Zavolal ešte raz a opäť nič. Odviedol teda koňa do stajne, očistil ho, nasypal mu ovoz, čo bol nachystaný vo vreci a doniesol i vedro s čistou vodou. Potom vstúpil dnu do hradu. Prešiel všetky komnaty. Jednu za druhou, no pána domu nikde nenašiel. Aké pekné kvety a prepichový nábytok, pomyslel si. Zaujímalo by ma, kto tu býva. Nakoniec vošiel do veľkej sály, kde stál krásne prestretý stôl a na ňom výborná večera. Bol vyčerpaný a veľmi hladný. Nuž si sadol, že sa naje a trochu si oddych. Cez odchýlené dvere zazrel posteľ. Len čo si do nej lahol, zaspal. Keď sa ráno prebudil, stále nikoho nevidel. Vytiahol z vrecka zlaté mince a položil ich na stôl. Vyšiel von a objavil krásnu záhradu s fontánom, jazierkom a tysmi, zastrihnutými do podoby vtákov. A uprostred trávnika, čuduj sa svete, uvidel rast kríky s ružami. Spomenul si na sľub, čo dal Kráske a zopár ich odtrhol. V tom sa ozval strašný rev. Pred tvárou mu zrazu stálo ohávané zviera a zlostne revalo. Ako si sa opovážil kradnúť najkrajšie kvety z mojej záhrady? Vari som ti už nedal dosť? Za toto prídeš o hlavu. Kupec padol na kolená a prosil strašné zviera o zľutovanie. Rúže chcel vraj priniesť svojej krásnej dcérke. Dobre, darujem ti život, ak sa tvoja dcéra obetuje a ostane tu žiť so mnou, povedalo zviera. Vylákaný kupec mu všetko slúbil. Ani nevedel, ako vysadol na koňa a odsválal. Domov sa vrátil kupec ťažkým srdcom. Keď sa dosyta vyplakal, porozprával, čo sa mu cestou prihodilo a čo v strachu príšernému zvieraťu prislúbil. Prestan sa trápiť, otecko. Pôjdem do hradu. Ak je tam taká krásna záhrada, ako si opísal, potom si raz, dva zvyknem. Upokojovala ho Kráska. Otec o tom, pravdaže, nechcel ani počuť, veď by stratil najmilšiu dcéru. No prosila ho, kým ju nepustil. Keď na druhý deň vošla do tajomného hradu, zviera už na ňu čakalo. Poukazovalo jej všetky komnaty. Zaviedlo ju do knižnice i spálne, darovalo jej krásne šaty a odišlo. Prichádzalo vždy až po zotme. Po večeri jej vrúcným hlasom spievalo smutné piesne o šťastí a sile lásky. Dni plynuli ako voda a Kráska si na škaredé, no pozorné a milé zviera začala zvykať. Rada ho pozorovala, ako krmí vtáky a stará sa o ruže. Raz v noci sa Kráske prisnilo, že jej otec je veľmi chorý. Hneď ráno sa rozhodla, že pri večeri poprosí zviera, aby ju na pár dní pustilo domov. Najprv o tom nechcelo ani počuť, až keď Kráska slúbila, že sa dlho nezdrží a určite sa po týždni vráti. Dovolilo jej opustiť hrad. Dcerina dobrota a starostlivosť kupcovi priam zázračne pomohli. Rýchlo sa uzdravil a cítil sa čoraz lepšie. Obaja boli znova šťastní. Otec, musím sa vrátiť. Sľúbila som zvieraťu, že tu dlho nepobudnem.
povedala jedného dňa Kráska. Vtisla otcovi na lice bosk, rozlúčila sa a bežala osedlať koňa. Poháňala tátoša, aby bola na hrade čo najskôr. Keď sa blížila k bráne, všade znela nádherná hudba. V záhrade ju zviera schytilo do náručia a začali spolu tancovať. Kráska nemohla od neho odtrhnúť zrak. Všetká ohavnosť sa stratila v dobrote jeho očí. Kráska, chce sa za mňa vydať? Spýtalo sa s obavou v hlase zviera. Už by som nemohla bez teba žiť, drahý, zašepkala dojatá kupcová dcéra. Len čo to Kráska povedala, v diaľke sa zablíslo. Záhradu zaliala ohromujúca žiara a zviera sa vo chvíli zmenilo na driečného princa. Zlá čarodejnica ho pred rokmi zakliala a kliatbu mohlo zrušiť iba dievča, ktoré by ho milovalo napriek jeho strašnej podobe.